Nahrávka 12, dúfam, že už aj posledná. Finálna určite. Finálna. Jednoznačne. Nebude to taký obyčajný večer. Položím rôzne otázky a dostanem rôzne odpovede. Dvaja hostia, jedna ampla kapela a jeden moderátor. Fotograf alebo spevák, otec alebo syn. Situácie, ktoré píše sám život. To všetko už 21. februára o 21. hodine v reštaurácii MFK Rozanovce. Srdečne vás preto pozývam na úplne prvú talk show.